Tak Adame, poprvé jste se na velkém lesu utkal s Čechy, těsná porážka, jak moc to mrzí? Tak mňa to osobne veľmi mrzí. Myslím, že každého z nás bol to vyrovnaný zápas. Škoda toho záveru, toho smolného gólu. Ale musíme to prijať. Prehali sme a verím, že nás táto prehra len podvinie a ideme ďalej do toho turnaja s takým istým mindsetom, že my do každého zápasu s tou výhernou pozíciou a s tým, že chceme vyhrať. A celý zápas jste dotahovali, tak myslíte, že to byl ten důvod, proč to nevyšlo nakonec? Ťažko povedať, ja si myslím, že to bol vyrovnaný zápas. Hore dole, bol to myslím, že kvalitný hokej, fanúšikovia boli neskôrší z oboch strán. Bolo to asi pre každého veľmi záživné, žili sme aj v emóciách, boli tam samozrejme nejaké treštovky, takže ja som si ten zápas veľmi užil a bolo to niečo neskôršie takto. Pre takými fanúšikmi a proti Česku je to vždy veľké derby, takže ja som rád, že som takýto zápas mohol zažiť. A vy jste se na ledě potkal s svým dobrým kamarádem Jaroslavem Chmelařem, tak bylo předtím nějaké popichování? Tak ani nie, myslím, že samozrejme na ľade aj bolo, ale pred zápasom sme si dali spoločnú fotku, som rád, že takisto ako protihráči sme zahrali proti sebe na tomto turnaji a ideme ďalej s dobrým kamarátom, s veľa Čechmi sa poznám a samozrejme bol to boj na ľade, ale mimo neho sme opäť kamaráti a pokračujeme ďalej. Ten gólový moment čakali ste, že bude platiť? Tak ja som osobne čakal, že to možno platiť nebude, samozrejme nie je to na mne, je to na rozhodcoch a už to nevrátime späť, musíme prijať to, že sme prehrali a verím, že nás to pozvinie ten výkon a ideme ďalej. To, že ste Čechov v podstate dvojnásobne prestrelali, ako vnímate, že tá ofenzívna aktivita tam bola veľmi slušná, hlavne v druhej, tretej tretine? Tak áno, tak ja si myslím, že tie druhé tretiny sú veľmi dobré z našej strany, prestrievame tam, dávame tam čerstvých hráčov, uvaríme tam tých protihráčov, takže si myslím, že tie tretiny veľmi vychádzajú a keď budeme takto pokračovať, tak verím, že môžeme zdať hocikoho. Je to taký výkon, že od ktorého sa dá odraziť ďalej aj do toho dvojzápasu, ktorý ešte je pred vami? Určite áno, tak teraz dobre zregenerovať Kanaďania Malienska, kde voľno hráme s nimi zajtra 2020, čiže je opäť náročný zápas, asi najťažšej skupine by som povedal, čiže dobre sa na to pripraviť a verím, že nás ako táto prehra pozvinie a ideme ďalej.